strach miluju, protože je to lepší svět, ve kterým žiju. Aha, tam nie sú žiadni Turci. Toto video je part 2, takže ak si nevidel jedničku a chceš lepšie porozumieť tomuto dejú, tak si ju určite pozri. Kapitola 1. Doslova zverstvo. V Turecku sme narazili na kopec druhov zvierat, ako napríklad papagáje, jašterice, kopec psov, kopec mačiek. To je taký street dog. To je street fighter. Ajoj. Malá štetka. Gang moriakov. Ja sa ich snažil odfotiť Instaxom, ale... A na jedného konia. Predstavujem vám Spirita. Nie je toho rapera Mikeyho, ale dostal ten kôň pomenovanie z rozprávky Spirit. Až na to, že teda žiadna sloboda sa v jeho prípade nekonala. Bez vody, bez tieňa, keď je vonku 38 stupňov, kopec výkalov okolo a o nejakej zelení sa ani nemusíme baviť. Bol tam proste uviazaný. Neviem ako dlho, ale boli sme za ním aj druhý deň a bol v úplne rovnakej situácii. Takže sme mu doniesli pár jablok a naliali 15 litrov vody. A to nám prišlo hrozne ľúto a mal som z toho chuti ho odviazať, ale keďže tam bolo hneď mestečko, tak som mal celkom obavy, že by to nemuselo dopadnúť dobre. Kebyže tam vbehol, samozrejme. Kapitola 2. Turecký masér. Práve ma chceli zastaviť, povedal, že sa nesmiem, pričom je to úplná blbosť, lebo ľudia chodia druhou stranou. Tak som ukázal kartičku a že chcem hovoriť s manažerom, takže sú vystrašení. Je vystrašený, videl som to na ňom, ten typek úplne, keď sa mi podarí ho natočiť, tak určite ho natočím, lebo to je normálne, proste nám začal, že na nám za 100, ale že potom bude to za 75, ale že s touto kartičkou to bude za 50. A potom sa vidí tabuľu, kde píšu, že je to 35 eur. Hej, ale my sme mali správne mať proste masáž zadarmo. A to sa mi nepáči. Nejde už o tú masáž, ale ide o to, že odrbová strašne veľa ľudí. Takže zatiaľ som sa nedozvedel nič, keďže tu manažer nie. Zajtra až tu bude o 10. Takže som zvedavý. A som sa dostal do tohto pekného hotela, ktorý je trošku drahší, ale... Toľkom to ujde. Trošku trávy by chýbalo. Ježiš, to je super. Keby ste videli tie oči toho typka, keď som povedal, že nám vôbec nedal možnosť ani využiť tých 24 hodín, čo je zadarmo, keď sa čeknete, tak úplne on... Brother! I told you 10 minutes is free. Blbosť. Veľmi dobre si pamätám, že nič free nebolo. Moja chyba je zase, že som to mal riešiť hneď, hej, takže... Za mňa dostane akože ten stav. 5 hviezdičiek, určite. Všetci sú tu skvelí, všetci sú tu milí, všetci sú tu ochotní, ale ten typek proste to úplne posral. Kebyže bol normálny. Ja kebyže nedoliezal, nebol ešte vtieravý. Ja začal, že come on. Ja začal byť akože taký had. Tak by som to asi ani neriešil možno. Baví ma to, lebo nemám rád, keď sa ľudia okradajú, keď sa ľudia proste podvádzajú. A keď viem tomu nejak pomôcť, aby sa to nedialo, tak aspoň to minimum spravím, hej, že sa budem proste na ne sťažovať. Kapitola 3. Koniec dobrý, všetko dobré. A potom to prišlo, zlatý klinec večera. Bol som vybraný do súťaže o Supermana proti dvom Turkom a jednomu Nemcovi.
I just go to say I love you. Baby, I love you! Oh my God! Here we go! Pravdu povedať, táto skúsenosť mi dosť zlepšila názor na to Turecko. Mohol som si konečne vyskúšať, aké je to robiť nejakú šovku. Ale zase som bol tými Turkami ojebaný. Totálna shit show, ktorú aj tak vyhral Nemec. Ja si myslím, že ja som bol najlepší, ale neviem, čuri tu sú, takže nemám šancu. Touto šokou by som chcel ukončiť tento druhý part, ktorý bol záverečný o našej dovolenke v Turecku, keďže to bol skutočne zlatý klinec nielen večera, ale aj naše dovolenky. A na záver len dodám... Nedajte sa ojebať! Ďakujem vám za pozornosť!